V budúcom roku Žarnovicu čaká jedno z najväčších športových podujatí, aké sa kedy konali na Slovensku. Hovoríme o plochej dráhe. 11. júla 2020, určite si to každý zapamätá, ale budeme o tom ešte informovať samozrejme ďalej. Organizujeme kvalifikáciu do Grand Prix, ale už nie tú kvalifikáciu ako doteraz, ale veľké finále, čiže challenge. Sú to najvýznamnejšie preteky v histórii slovenskej plochej dráhy, teda aj žarnovickej, kde sa stretnú absolútna tá svetová špička, aj z Grand Prix jazdci, ktorí si budú chcieť poistiť, respektíve vybojovať účasť do ďalšieho ročníka Grand Prix. Aj práve z tohto dôvodu zorganizoval Speedway klub spolu s mestom v stredu v kultúrnom dome veľkú prezentačnú akciu pre fanúšikov, na ktorej nechýbali hlavní aktéri, ktorí to celé budú zastrešovať. Ale samozrejme nechýbal aj náš najlepší jazdec Maťo Vaculík. Určite je to najväčšie podujatie motoristické, plochodrážne, ktoré bolo vlastne v Žarnovici a na Slovensku usporiadané. Čiže plochodrážny sviatok, dá sa povedať, nebolo tu nikdy lepšie podujatie. Je to veľká reklama pre Žarnovicu, pre región, pre vôbec Slovensko vo svete, čiže môžeme počítať aj s tým, že prídu rôzni fanúšikovia z celej Európy, možno aj z iných častí sveta a uvidia náš región, čo myslím, že pre náš kraj, pre región, pre rozvoj nejakej tejto veci je veľmi prospešný a ja sa veľmi teším, že toho môžem byť súčasťou a som hrdý na to, že na Slovensku v Žarnovici a v našom krásnom regióne bude takéto podujatie. Maťové odhodlanie práve do týchto pretekov na domácej pôde je veľké. Pôjde o veľa. Tento pretek Speedway Grand Prix Challenge je pre mňa šanca, ako sa môžem kvalifikovať do seriálu Grand Prix tým, že budem v prvej trojke a tým pádom si poistím účasť aj v seriáli Majstrovstiev sveta Speedway Grand Prix pre rok 2021, takže určite pôjdem do týchto pretekov na 100% ako ďalších 15 pretekárov a spravím všetko preto, aby som bol v tej prvej trojke a aj keď budem v tom Grand Prix možno v ten daný moment, tak nikdy neviem, čo sa môže stať do konca sezóny a chcem si to poistiť určite. Zabezpečiť takéto veľké preteky je určite náročné po všetkých stránkach a kladie to nároky nielen na organizáciu, ale aj na vybavenosť a priestory. Veľké plány má v tomto zmysle aj majiteľ areálu, mesto Žarnovica. Teraz by sme sa už mohli dostať konečne do toho štádia, že by sme mohli vymeniť tú sedaciu časť v tej malej tribúne, povrchovo to upraviť, teda aby sa dalo na to nejako pozerať, pretože strecha je tam vymenená, koľkárne opravená, to znamená, že sociálne zariadenia tam sú a môžeme sa venovať tej veľkej tribúne, pretože tá veľká tribúna skutočne musí prejsť poslednými úpravami, tak aby to splnilo všetky kritériá také veľkej tribúny. Takže my momentálne máme pripravených z grantov a z vlastných peňazí máme na starú tribúnu pripravených zhruba 50 000 a na tú veľkú tribúnu, na tú nedokončenú tribúnu, tam máme pripravené 300 000. Musím povedať, že vďaka tomu, že tu bol predseda vlády, tak to musím povedať, za 13 rokov, čo som tu, tak to je jediný predseda vlády, ktorý nám dal takéto peniaze. Tak aj takéto informácie sa v stredu dozvedeli diváci od tých, na pleciach ktorých bude celá organizácia závisieť. Akcia trvala skoro 2,5 hodiny, kde sa nielen rozprávalo, kde sa pýtali aj diváci, hlavne Maťa, ale aj súťažilo. O príjemnú pohodu sa postarala najmladšia kapela základnej umeleckej školy Drive. No a na záver nechýbala ani autogramiáda. Viac však o tejto akcii sa dozviete o mesiac z našej rubriky Nekomentované.